Čaute priatelia, pozdravujem vás z prírody. Dnešné krátke video bude na tému, čo môžeme jesť, čo môžeme konzumovať v slovenskej prírode v zime. Naposledy sme si ukázali judašové ucho, ktoré má perfektné nutričné hodnoty, čo sa týka kalórií na 100 gramov. A dnes si opäť ukážeme jednu z môjho pohľadu super potravinu a to je veľmi známa šípka. Som si takmer istý, že šípku pozná väčšina z vás, pretože sa veľmi hojne vyskytuje. A plus som si takmer istý, že viete, že je veľmi zdravá. Šípky vieme nájsť celoročne a opäť by som povedal, že nám môže zachrániť život. Obsahuje širokú škálu vitamínov, ale hlavne sú to vitamín A a C. Obsahuje antioxidanty a pozitívne pôsobí na celkový nervový systém, na trávenie, ale obzvlášť na imunitu vďaka vitamínu C. Vitamín C sa v šípke vyskytuje vo vysokom množstve. V lekárniach môžete šípku nájsť v rôznych liekoch, čajoch a tak ďalej. Opäť, čo musím podotknúť, to je to, čo zaujíma mňa najviac, je ten aspekt survival. To znamená, akú má nutričnú hodnotu. Je to veľmi fascinujúce. Na 100 gramov obsahuje 162 kalórií. Kalórie a kilojouly sú to, čo dodávajú našmu telu energiu, aby sme fungovali. Obsahuje vlákninu, sacharidy vo vysokom množstve, ale aj nejaké bielkoviny. To znamená, že nielen nás zasytí, ale tie sacharidy nám dodajú aj okamžitú energiu, čo vám samozrejme pomôže, ak by ste sa ocitli v núdzovej situácii. Tentokrát mám ku šípke aj konkrétny príklad z života, ktorý sa mi stal. Bol som na dlhšej túre, nemal som so sebou jedlo a mal som so sebou iba vodný filter a potôčik, s ktorým som počítal, bol vyschnutý. Čiže som postupne dehydroval a cítil som únavu, cítil som sa slabý. Nepredpokladám, že som bol v nejakej života ohrozujúcej situácii, ale mal som veľké šťastie, našiel som šípky a povedzme okolo 20 som ich zjedol a reálne som cítil, že mi dodali energiu na pokračovanie. Došiel by som ku autu, čiže do cieľa samozrejme tak či tak, ale cítil som cítiteľne na mojom tele, ako ma 20 šípok dobili energiou, aby som pohodlne pokračoval ďalej. Šípky môžete konzumovať rôznymi spôsobmi, môžete ich sušiť, môžete z nich robiť čaj, môžete z nich robiť vývar. Do popisu vám pridám video, ako som ich robil pred 2 rokmi ja. Dnes by som vám chcel hlavne povedať, že neupravené šípky po prvých mrazoch dostanú prirodzený cukor a chutia fantasticky. Nechutia tak až kyslo, chutia fantasticky. Jednoducho odtrhneme hore tú stopku. Šípky sú v toto obdobie oveľa mäkšie a môžeme ich konzumovať, vyplujeme kôstky. Ako džem. Ešte som si bol pre ďalšiu. Mäkké. Šípkový džem. Šípkový džem. Okamžite sa vám rozpadnú v ústach. Fantastické. Nielen fantastické chuťovo, ale aj zdravé, dodajú vám energiu a povedzme, že keď ich dostatok nazbierate, tak vám na deň pokryjú aj dávku, ktorú potrebujete k prežitiu. Samozrejme nie na mesiace, ale dokážete sa tým v pohode živiť. Bol som si opäť pre ďalšiu. Verte mi, bez toho, aby som to nejak prehnal, ale je to fantastické. Som si 100% istý, že aj vo vašom okolí rastú niekde šípky, aj pri blokoch, aj pri lúkach a tak ďalej. Choďte to vyskúšať teraz v zime, zoberte si šípku, samozrejme, ak ich trháte v meste, odporúčam vám ich poriadne umyť, ale choďte a vyskúšajte takúto čerstvú šípku, zamyslite sa, že kedy ste jedli takúto čerstvo odtrhnutú šípku naposledy. Ja veľmi dlho nie, ale v zime, vždy keď teraz nájdem nejaké šípky, zopár si dám pre zdravie a pre chuť. Ňam, paráda, super. Priatelia, v tomto duchu, v duchu šipiek a vitamínu C vám prajem, aby ste boli zdraví, udržujte sa zdraví, veľa máte vo vlastných rukách, zásobujte sa vitamínmi, hlavne v zime a vidíme sa na budúce. Čaute.